Vážení návštevníci, ja vás srdečne vítam v pamätnej izbe doktora Jozefa Miloslava Hurbana v Hlbokom. Táto pamätná izba bola zriadená v roku 1967 pri príležitosti 150. výročia narodenia buditeľa slovenského ľudu doktora Jozefa Miloslava Hurbana. O založenie tejto pamätnej izby sa zaslúžil evanjelický farár Juraj Kochol, ktorý v tom čase v Hlbokom pôsobil. Jozef Miloslav Hurban sa narodil 19. marca 1817 v Peckove na Tare ako syn evanjelického farára. Rodičia svojho syna vychovávali v slovenskom duchu. Učili ho slovenčinu, latinčinu a nemčinu. Keď však Hurban prišiel študovať do Trenčína na gymnázium, tu píše, že podstúpil týraniu rozličných ľudí, najmä však profesorov za to, že nevedel plynule hovoriť po maďarsky. Hurban preto z Trenčína odchádza do Bratislavy na evanjelické líceum. Módom mládeže 19. storočia bolo pomaďarčovanie. I Hurban tejto móde podľahol, avšak zakrátko sa stretáva so Štúrom a jeho družinou, ktorí ho priťahujú do slovanskej spoločnosti. Štúrovci podnikajú výroby náhrody zašlej slávy a jedným z týchto hrobov je Izrael Jedina. 24. apríla 1836 si navzájom sľubujú, že celý svoj život obetujú iba slovenskému národu a nikdy sa ženiť nebudú. Tu si dávajú slovanské mená. Štúr dostal meno Velislav a Hurban dostal meno Miloslav. Hurban po skončení